Pán Uhrík. Benešové dekrety sa v žiadnom prípade nesmú otvárať. Myslím si, že tam máme podobnú pozíciu, ako aj Česká republika, česká vláda. Myslím, v princípe otvára. To znamená, že teraz poďme sa rozprávať o nejakej zmene povojnového usporiadania, to v žiadnom prípade. Ale pobavuje ma trošku taký ten argument, ktorý zaznieva v týchto diskusiách, najmä zo strany progresívnych teda médií a politikov, že Orbán navážal imigrantov na hranice. Mňa fascinuje, ako niektorí sa snažia zmeniť teraz narratív, že vlastne za imigrantov, ktorí prechádzali cez Slovensko, je zodpovedný Viktor Orbán, ktorý asi v Európe najviac bojoval proti tej nelegálnej imigrácii. Za imigrantov v Európe je jasne zodpovedná Merkelová, Lénová európska politika, slniečkári liberáli, ktorí ich sem dovážajú, ktorí im otvárajú hranice. Nesnažme sa teraz robiť vyníka z Viktora Orbána. To je podobne nezmyselné ako prepáčte, keď niekto obviňuje Rusov, že si zničili Nord Stream a oni len, že vlastne, že oni, ten argument opozície je ten, že v tom 23., že ako keby išli inou migračnou trasou. A ako keby tam je zaražajúci ten fakt, že v podstate migranti sa začali objavovať. To bolo niekde na konci júna, čiže to bolo za dosluhujúcej Odorovej vlády. A potom vlastne v podstate po voľbách, keď sa vykryla nová vláda, tak boli hneď tie manévre na hranici a našlo sa 0 migrantov. Ale ja sa nečudujem imigrantom, ktorí komunikujú cez WhatsAppy a cez rôzne kanály, že išli cez Slovensko, keď vedeli, aká bola na Slovensku slabá progresívna vláda. Ako zase ja byť imigrant z Afriky, špekulant, tak tiež asi pozriem na to, vidím tam Hegera alebo Odora, tak to sú otvorené hranice, viete, tak zase neobvinujeme z tohto Viktora Orbána skutočne. Poprel to on, poprel to premiér Fico, popreli to v podstate všetci, takže myslím si, že to sú také výmysly. Pán Zdechovský, nech sa páči. Tak nás v roce 2023 jako aktivní záložáky poslali na ty československé hranice hlídat ty hranice. A můžu říct, že tehdy vlastně při těch briefingách tam bylo zarážející, že ty migranti chodili opravdu na určitá místa. A bylo tam podezření na té slovenské straně, protože samozřejmě Češi se ptali, kde se najednou vzalo tolik migrantů, tak najednou se soustředili a váželi se tam autobusama. Takže ta otázka toho, že v roce 2023... Ale vy si na druhej strane nemyslíte, že keby takáto bola situácia, že by slovenská tajná služba dostala túto informáciu? Veď já si myslím, že tohle z toho musí říct pan bývalý premiéři, protože ty měli bývalý premiér Rodopáš, že boli náznaky, ale že to nejak nevedeli vyhodnotiť v danej chvíli. Povedzme si na rovinu, toto je naozaj úplný nezmysel. Dôvod, prečo nelegálni imigranti chodili cez Slovenskú republiku, je, že Slovenská republika si nechránila hranice za vlády Ódora, že ich nechali otvorené. A môže sa pán Zdechovský usmievať, ale to je fakt. Oni nechali úplne otvorené a poškodilo to. Vy ste mieli stejné opatrenie ako my? Nie, nemali sme. Poškodilo to aj Českú republiku. Bol som na tých hraniciach, kontrolovali ma českí policajti, keď som vstupoval do Česka. Zaviedli nám hraničné kontroly ešte aj s Poľskom, pretože tak veľmi nezodpovedné Slovensko bolo, keď pán Ódor, ktorý je dnes poslancom PS, vládol na Slovensku, pretože nechránili hranice. My sme nemali žiadne zmysluplné opatrenia a zaviedli ich dávno po tom, čo 10 000 týchto nelegálnych imigrantov cez Slovensko prešli. A predsa tie pašerácke siete sú mimoriadne efektívne. Oni vedia veľmi dobre, že keď je cesta tu, tak tam navodíme jednoducho celý ten ale existují satelitní záznamy, ze kterých můžete zpětně se kouknout do roku 2003 a můžete se kouknout, kudy byly ty migrační cesty. Takže jestli Petr Maďar lže, tak jsme schopní to během pár týdnů prostě prokázat a vyvrátiť. To nie je niečo, čo vyvracia skutočnosť. Napríklad možno tam bola slovenská hranica nie ako najideálnejšia cesta, lenže medzičasom uzavreli hranice Rakúšania, tak to imigranti skúsili cez Slovensko, poslali signál ďalším pašerákom, slovenská cesta je voľná a masy začali prúdiť. Ale on mluví o něčem úplně jiném. On říká o tom, že byli propuštění lidé z vězení, kteří byli chytnutí a tyto lidé byli dopravení na slovenské hranice, aby tam vlastně ja som zachytil som jeho vyjadrenie. Nepovedal, že boli dopravení na slovenské hranice, povedal len to, že boli prepustení. Ale zase ide o slovenský problém, pretože slovenská vláda s tým nevedela riešiť nič. Keby mala informáciu, prichádzajú nelegálni migranti na druhý deň tam dali kontrolu. Chcem to posunúť trošku ďalej, ako Európska únia pripravená pre ďalšie vlny migrácie, pretože tie sa môžu stať aj v súvislosti s tým, čo sa deje na Blízkom východe a v Iráne. Pani Bartušek, chcem sa vás spýtať, pretože ak to aj teraz trošku prepojím s tým rokom 23, tak vtedy opozičný politik Robert Fico vlastne kritizoval administratívny papier, na základe ktorého vlastne, ktorý migranti podpisovali. On tedy mal k tomu tlačové konferencie, že každý sa volá, ja neviem, Ahmed a každý sa narodil, ja neviem, 1.1.2000 v nejakom meste. No, čiže ako je Európska únia ďalej pripravená zvládať takéto vlny migrácie? Nech sa páči. Tak 1.1. tam samozřejmě píšete, pokud nemáte doklady, což 90% případů
Afgánů, kteří přicházejí bez dokladů. To je jeden z těch největších problémů, který samozřejmě my musíme řešit, protože ověřování identity potom zpětně, a já jsem to dělala a snažili jsme se často komunikovat s těmi třetími státy. Samozřejmě pokud máte například Pakistán, Afghánistán, je velice těžké, abyste tam ověřili tu identitu, protože ty státy s vámi nespolupracují. A to je jedna z věcí, na kterou my teď musíme tlačit. Já jsem ráda, že za poslední rok se to daří, i když musíme tam v tom přitvrdit, ale ano, spolupráce s těmi třetími státy, který například dostávají i peníze od Evropské unie, tam máme prostor na to říci, tak jo, pokud s námi nebudete spolupracovat, pokud nebudete nám ověřovat ty identity, pokud to bude trvat 3 roky, než nám ověříte identitu, tak nebudou finanční prostředky k tomu, abyste nám pomáhali bojovat proti nelegální migraci. Ano, takže máme kroky, je to například vízová politika, kterou my můžeme používat, ale ještě bych se vrátila jenom k tomu tématu, abychom tady neosočovali jeden stát s druhým, kdo za to může. Tak jenom abychom věděli, že já vlastně z té praxe, když jsem byla v Rakousku a 10 let jsem to tam dělala, tak nám tam chodili tisíce lidí, kteří prošli 7-8 státy Evropské unie a nikde je nezastavili. Takže ano, ten problém byl, že se nechávali ti lidé procházet a potom zpětně, když jsme potřebovali vlastně skrz readmisní dohody je navracet zpátky například do Maďarska nebo z České republiky na Slovensko, tak to nebylo možné, protože vy musíte prokázat to, že opravdu ti lidé přišli z této strany. Pokud ale tam žádný záznam nemají, tak to nemůžete prokázať. Takže no a Európska únia vynakladala veľa napříč, finančných prostriedkov, napríklad aj Frontex a tak ďalej. Tiež sa diskutovalo o tom, že Frontex je deravý, veď konec koncov aj Schengen. Ak sa na to pozrieme, tak Schengen nie je ucelený priestor. Áno, keď sa na to pozrieme, čiže niektoré krajiny sú samostatne, potom je veľa priestoru krajiny v Európe, ktoré nie sú v Schengene, že toto je problém potom, lebo tých trás je tam potom viacero. Že to je jenom část vlastně jakoby té naší části Evropské unie, ne. A vieme to vyriešiť, například Francie byla to samé, Francie nevydávala, například když Rakousko dalo negativní rozhodnutí o azylu, Francie je přijala a ten azyl jim dala, takže ano, tam byla taky chyba. Napříč těmi evropskými státy, já věřím, že teď pokud máme ty bezpečné země, což jsme odhlasovali a já jsem za to strašně moc ráda, že jsme konečně k tomu přistoupili, protože já jsem to tvrdila už v roce 2015, že něco takového potřebujeme, tak jsme na dobré cestě k tomu, abychom prosadili i další věci. A já si myslím, že ta přísná migrační politika i toho odrazení k tomu, aby ti lidé vůbec přicházeli, tak je důležitá a jsme na dobré cestě. Pán Uhrík? Ďakujem za slovo. Pozrite, tá migračná politika Európskej únie skutočne zlyhala, veď to, čo sa deje v Európe, v európskych mestách, je toho jasným obrazom a výsledkom. Naozaj ale treba povedať objektívne, že teraz za posledné týždne, mesiace v Európskom parlamente prešli návrhy na zlepšenie, na ktorých sme aj my spolupracovali. V podstate všetci títo kolegovia, čo tu sedíme, sme za to hlasovali. Ja som bol v jednom v tých materiáloch o tých bezpečných zemiach alebo krajinách po slovensky aj tieňovým spravodajcom. Takisto potom prišlo sprísnenie návratových procedúr, kde sme spolu s kolegyňou Amerikán napríklad presadili tiež tie medicínske kontroly overovania veku, lebo imigranti povedali, že oni majú všetci, že sú všetci deti. No tak viete, prešlo overovanie medicínske overovanie veku, to znamená, že sa bude napríklad prostredníctvom kontroly zubov dať odhadnúť vek toho imigranta a bude sa k nemu takto pristupovať. Teraz nedávno sme mali na výbore takú zaujímavú debatu. Totiž to má prísť do Európskej únie, do Bruselu, majú prísť zástupcovia Talibanu, afgánskeho, lebo Taliban tiež jedna z krajín, ktorá nekomunikuje, nechce ich brať naspäť a tak ďalej. Okamžite sa tu zdvihla vlna kritiky zo strany progresívcov, zelených hlavičárov, že prečo sa s Talibanom vôbec ide komunikovať, že to je predsa islamistická, extrémistická organizácia a tak ďalej. Dobre, je, ale na druhej strane povedzte mi, teda alternatívne, s kým iným sa chcete v Afganistane rozprávať? S Eltonom Johnom alebo s kým iným, keď Taliban tam vládne? Taliban sa nám nemusí páčiť, ale ak chceme niečo dosiahnuť a chceme tam tých imigrantov vrácať naspäť, tak sa musíme rozprávať s predstaviteľmi Talibanu, či sa nám to páči alebo nepáči. A preto my aj v inej medzinárodnej politike zastávame názor neutrality a zastávame názor politiky na všetky 4 svetové strany. My sa musíme s tými krajinami rozprávať. Pán Mazurek, pán Zdechovský, vy sa tiež chcete porozprávať s Talibanom? Víte, já se s Talibanem z principu určitě diskutovat nechci, ale teďka je vlastně nějaká situace, kterou my musíme vyřešit. A jestli chceme navrátit vlastně velikánské množství afgánských žadatelů o azyl, který žádný nejsou uprchlíci, většina z nich jsou ekonomiční migranti, tak musíme udělat i s tím Afghánistánem dohodu. A tam je bohužel Taliban. Takže to je jediný důvod, proč s nima musíme. Je to bezpečnost našich občanů. Jestliže nebudeme vracet tyhle lidi, kteří se ukazují, že jsou v Německu velmi nebezpeční, v Německu máte každý den 60 útoků nožem, hodně z nich je spojených právě s lidmi z Afghánistánu, tak prostě nebude tady bezpečnost.